Tu poď, tu pochoduj. Pochodom, chod. A spätný chod. No ešte ideš pochodovať? Servus. Čo? Poriadne. Tak. Bum. No a pochodovať, Ocko. Diriguj. Dobre. Pochodom, chod. Raz, dva. Čo? Čo? Ty choď pochodovať. Pochodom, chod. Raz, dva. A čo mám? No, Ocko ti bude tlieskať a ty budeš behať. Ty budeš pochodovať. Hej. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. No. No, 3, 4. Von? Ale sme sa ešte nenapapali. Ešte sa musíme napápať, tak? Musíme papať a tak? A čo chceš chlebík s mosielkom? Chlebík s mosielkom chceš papať? Chceš taký s medíkom? Bože, babka, mamka má medík ochutný. Mňam, také sladúčke. Taký dobrý? Dobrý? Med. Med. Medík mám. Tak, chodíš papať chlebík s medíkom? Hej? Nie. Nechceš papať chlebík s medíkom? Nie? Áno. To je dobré. Jak Bulhar. Nie, poriadne. Počkaj, tu poď pápať. Tu pápa, dedo, pápa, babka, mama. On už má veľa energie, Ocko. Kde ideš? Kde chceš ísť? Kde tu ty chceš ísť? Kde?